Latissimus stretch chrbtových svalov. Začíname v tzv. Pozícii plodu, kde si sadneš na päty a predkloníš trup tak, aby si sa položil hrudníkom na zem. Ruky máš natiahnuté pred sebou a z tejto pozície opisuješ oblúk smerom do jednej strany, až kým nezačneš cítiť ťah pod naťahovaným ramenom a na boku. V tejto polohe voľne dýchaj a drž ju približne 30 až 60 sekúnd. Potom sa pomaly presunieš na druhú stranu, opäť opisuješ oblúk a dostávaš sa do krajnej polohy, kde cítiš ťah na opačnom ramene a boku. Ak pri tomto cviku cítiš výrazné skrátenie a je vhodné pridať aj druhú sériu. Stačí sa dostať do pocitu bolesti maximálne na stupnici od 1 do 10 na 3 z 10. Nie je potrebné, aby si cítil výraznú bolesť, postačí pocit väčšieho napätia. V tejto polohe pokojne dýchaj, až kým toto napätie nepoľaví.